Lisabonská stratégia naštartovala dlhodobý proces posilňovania konkurencieschopnosti Európskej únie v globálnych rozmeroch. V Únii sa začala éra štrukturálnych reforiem, éra dobudovania spoločného trhu a investovania do ľudského potenciálu a jeho sociálneho zabezpečenia. Všetky tieto procesy podmienuje úspešnosť prechodu na poznatkovo orientovanú ekonomiku s koncepčným budovaním informačnej spoločnosti a dôslednou podporou vedy, výskumu a vývoja. Voľa kedy sa z Lisabonu vybrali moreplavci, aby si podmanili nový svet. Dneska v mene Lisabonskej stratégie si chceme podmaniť svet vedomostí a aplikácie týchto vedomostí, lebo len to, čo sa využije, je vedomosť, ktorá si zaslúži, aby sme ju akceptovali, aby sme si ju vážili. Pre hospodársky a spoločenský systém, ktorý vytvára vhodné podmienky pre podporu vedy a výskumu a predovšetkým poskytuje priestor na aplikáciu ich výstupov v praxi, sa v Európskej únii začal používať termín vedomostná spoločnosť. Vedomostná spoločnosť je správna ambícia, ale je preto treba veľmi veľa urobiť. A nie len na európskej, ale aj na národných úrovniach. Európsky príspevok je evidentný napríklad v rozpočtovaní a v opatreniach, ktoré podporujú ciele, ktoré podporujú politiky vedúce k vyššej konkurencieschopnosti, k väčšej slobode vedomosti a uznávaniu kvalifikácií napríklad. Ako konkrétum by som rád uviedol, že rozpočet Európskej únie za rok 2008 poprvýkrát v dejinách za vyše polstoročia nemá ako najväčšiu prvú položku spoločnú poľnohospodársku politiku, ale politiku súdržnosti alebo kohézie a konkurencieschopnosti. Rastúca ekonomika, ale aj stabilita v Európe, existencia eura, čo je tiež výsledok vnútornej politiky a úsilia, dnes znamená, že hrubý domáci produkt Európskej únie po rozšírení za rok 2007 predstihol v prepočte HDP Spojených štátov amerických. Dosiahnuté výsledky predstaviteľov Európskej únie neuspokojujú. Preto sa v Únii uskutočňujú významné štrukturálne zmeny a prijímajú sa nové opatrenia na posilnenie rozvoja vedomostnej spoločnosti. Aby sme posilnili tú vedomostnú stránku rozvoja a inovácií, tak rozpočet pre vedu a výskum, ktorý poznáme pod názvom 7. rámcový program pre vedu a výskum, je viac než o 3/4 navýšený oproti predchádzajúcim 7 rokom. A program pre celoživotné vzdelávanie je rozsiahlejší o vyše 40%, než boli predchádzajúce roky. Budúci rok chceme vyhlásiť za rok tvorivosti a inovácií. V tzv. Európskej iniciatíve rastu sa počíta s veľkými investíciami do informačných sietí a do vzdelávania obyvateľstva. V dlhodobej perspektíve to povedie k posilneniu globálnej konkurencieschopnosti únie v priemysle a službách. V podstatnej miere sa to týka aj Slovenska. Z pohľadu Európskej komisie je momentálne naozaj tá najlepšia doba vzhľadom na naozaj prosperujúcu ekonomiku, aby sa Slovensko sústredilo na hĺbšie štrukturálne reformy. Hlavne by sa malo zamerať na budovanie poznatkovo orientovanej spoločnosti na oblasti s vysokou pridanou hodnotou, pretože tú komparatívnu výhodu lacnej pracovnej sily Slovensko postupne stráca. Takže budúcnosť Slovenska je v poznatkovo orientovanej ekonomike, poznatkovo orientovanej spoločnosti, čo si samozrejme vyžaduje reformu školstva, tak aby školstvo zodpovedalo a prispôsobilo sa podmienkam pracovného trhu a samozrejme vyžaduje si to aj zvýšené investície do vzdelávania, do vedy, do výskumu, do inovácií, pretože to je tá správna cesta pre budúce Slovensko. A to sú všetko oblasti, kde momentálne má Slovensko ešte značné rezervy.